stoj. A tie krabice si nepriniesol? Nechceli mi dať. Ako to? Neviem, tiež som to nepochopil. Ty iba vyhadzujú, nie? No, vraj si ich pýta veľa ľudí a zamestnanci potom nestíhajú. Ale prosím ťa, to čo je za blbú výhovorku? Však. A skúšal som absolútne všetko. Vysvetľoval som im, že by nám to veľmi pomohlo, ale... Nemohol si sa nechať tak ľahko odradiť. No moment, a čo som mal ukradnúť krabice a bežať preč? A okrem toho, tam bola tá nepríjemná pokladnička, vieš, tá s tými červenými vlasmi. No dobrá, odkiaľ teraz oženieme nové krabice? Neviem. Kúpime ich? Ale Majko, prosím ťa, tak všetci to vyhadzujú a my to budeme kupovať, nie? Ahojte. Ahoj. A ty odkiaľ máš krabice? No, z obchodu. Mia mi dala auto, tak som to využil. V obchode ti dali krabice? Hej, bola tam tá milá predavačka, tá s tými červenými vlasmi. Tak stačilo sa na ňu pekne usmiať a dala mi všetky krabice, ktoré mali. Mám toho plné auto, pomôžeš mi?